Ahojte všetci priatelia. Dnes vám ukážem, ako počúvať Spotify pri hraní Robloxu. Najprv vytvorte príkaz. Choďte do skratiek, kliknite na plus, pridajte akciu prehrať, pozastaviť. Uložte to. Potom choďte do nastavení, nájdite prístupnosť, ďalej. Zapnite dvojité kliknutie. Vyberte akciu P, potom v Spotify zvoľte hociakú pesničku. Pustite ju na sekundu, prejdite do Robloxu, dvakrát ťuknite na tlačidlo a hudba začne hrať.